Ako deti sme si predstavovali prísľub zajtrajška. Budúcnosť, kde sa z sci-fi stane realitou. Tam sa začala naša cesta. Náš zámer bol jednoduchý. Aby sme sa dozvedeli, čo bolo možné. Zvieratá a ľudské bytosti sa pohybujú po celom svete s takou ľahkosťou. Našou posadnutosťou bolo zistiť, ako to robia. Takže sme im dali nohy, Bamsej, paže, ruky. Videli ste, ako naše roboty dokázali niečo nemožné? Skákať, bežať, liesť a robiť saltá. A potom sme sa spýtali, čo ak by sme dokázali sautomatizovať tú náročnú prácu, urobiť veci bezpečnejšími a jednoduchšími, zlepšiť tak naše životy? Už 5 rokov prenášame roboty z laboratória do skutočného sveta. Teraz sa začína ďalšia kapitola. Superľudský robot, skonštruovaný na výkon, stvorený na prácu. Atlas je zhmotnením 3 desaťročí posúvania a prekonávania všetkých hraníc. To najlepšie, čo sme kedy dokázali postaviť. A most medzi ľudskou vynaliezavosťou a tým, čo nás čaká ďalej. Inovácia je našou pákou. Vaša predstavivosť je našou inšpiráciou. Svet, kde fyzická automatizácia rozširuje naše obzory. Svet, kde roboti kráčajú s nami ako pomocníci a spoločníci, aby nám uľahčili život, bol bezpečnejší a plnší. Atlas nie je koniec nášho... Ale začiatok vášho nového zajtrajška.